lokťam. A ty, že čo je taká slava? I think it's best if one of you just takes the boat here. Yes. Ondro, teraz sa vrhni do vody a plávaj. The one is going to be Ondro. Čo už nasadni? Spať. Na loďke zakotvený. Navigujte ma ku tebe. Napúčač. No, vidíme Ondrové chrabré telo. Ako vesluje. Jak sa pučí, za chvíľku vám tu exploduje. Stojíte na bruchu toho. Tak ako by sú tam zakotvení pár dní. A ešte Vikingla je pomerne blízo centra. Čo to máš celé na vode, to je úplne hovadné. Ešte nižšie? Čau. Ne. Dobre. Tak nachádzame sa niekde zhruba tu asi, hej? A sereme, hej? Upresniť, že v ktorej sme krajine. No áno, sme v Polsku, no. Aha. No. A tuto seru niekde naši dvaja. No, je to tu cítiť, no keby to bolo cítiť na tej kamere. A my už máme tiež na krajičku, ale my sa pôjdeme vysrať až na nejakú poradnú pumpu, ak tu takú nájdeme. No. Už sme poslednú hodinku, poslednú dobu sme už takú dávno nenašli. No, išli sme celú noc, vyrážali sme z Bratislavy niekedy do obeda. Ubehli sme asi 900 km, alebo 900 alebo 800 alebo koľko. Tak je. No, zhruba 800-900 km. Ešte nás čaká asi 150. No, tak. Vážený, tak hento to je asi najlepší flek, aký sme mali. Lepší flek nenájdeme 500 km na rok. Takže ten sáčok z toho trochu trčal bokom a nejak sa priškvaril o kotlík. Mi svieti. Tak Ondro, jak sa ti páči v Helsinkách? Povieš nám k tomu aj niečo viacej? Ďakujeme. Poď viac do svetla, poď ho dať do fan... Hej. Mal dva prekoče, vieš, ak super vyzeral úplne ako baba. Jaj.
Ja zavesil. Presne, tako by som si ja zavesila aj na tvoj. No čo, jak ste pochodili? Dobre, Dobre, ideme kúra. ďalej. Veď Ondro je celkom úžasne. Ale Ondro je dobrý. Si to povedal? Keď si tu kameru. Ondro... Inverzné proti mne. Čo kúkáš? Mareser. My závidíš moje okuliare, čo? Samozrejme. Ideš v Kráľoviči na dole, no. Tak to sa mi v lete zdal byť taký strmák. Ešte krásne dáme. Počkaj, však nič to nebudí. Á, kozenka. Ondro. Ondro, povedz nám, kde sme a čo robíme. Lebo ostatní to nejsú. Lebo si jediný trezvý človek, ktorá... No, takže sme zrovna teraz pri, čo to je, ústie? Akože spodok. Áno. Ústie Žiarskej doliny. Zrovna je to záchytné parkovisko nad chatou Kožiar, či jak sa to volá. Áno. No. A zrovna sa chystáme ísť spať, bude pomaly nejaké, čo ja viem, asi 12 alebo pol jednej. No a chystáme sa spať a zajtra ráno skoro za svítanie vstávame a ideme hore na Žiarskú chatu. Neviem ho piť. Corpus delicti, Ondro pije, ani mu to nechutí. Tak vieš. Takže jedine, že keby ma zohral v noci medveď, tak že to bolo dobré. Nikto nekrčá. Čo? Ja musím tam tu odkosiť celú chajdu. Super, tam je spalo úplne geniálne, ani raz mi nebylo zima, teda iba keď som do toho spacáku vlezol. Ako vtedy bola statná, no ale... Potom si naprdela, bolo Potom som dobre. naprdel a bola parádička. Dneska máme krásne ráno, úplne nádhera, úplne paráda, sme v horách. To teda má. To krása. Ešte mi zatiaľ ešte sa nepočíte, ale už mi akože príjemne. Prichádza šerpa. Prichádza náš šerpa, ktorý prichádza o kolena. Hovorím, že sopel mám po kolena. Ja aj to nevadí. Ale kolena ma tiež bolia. Ondro leze. Nemám tu chytiku. Leze, leze. On som sa pýtal, či videl takých troch ľudí a on že iba dvoch som videl. Preto to. Kua. To. A sem. Zvežené, my sme ja ten tiež dobre dlho maturovali. To mal nejako zapnúť asi. Teraz si to sem prichytíš na suchý zips. Ešte viac. No, tak, takto. No, nohy majú Z toho úplne som hore. dosť vysratý, ty kokos, lebo sa mi to do šmíka. Na to si dáme bacha. Bolo drahať. No asi to lano, asi hodím takto. Ale akože nemusí to byť sranda nad takým 200-metrovým previsom, tak to sa... Slnko svieti. Niekoho tobie a to nejaká pakovka, neviem. To je bašta. Skoro ako koncentrák. Zima jak v riti. No tam nie je zima. Polievka úplne o ničom. Ako si kúpil, takú máš. Ja videl tú kameru, ko?
Hovorím, však išli sme tam Ale na kde máš to auto nechať do Však práve, však to je ako, oni chcú, aby tam prišli návštevníci. Sleduj, jak to Dušan toľko z toho rozhľada. Nechceš tým pomôcť? Chcem. Drž. Čo tak ďaleko? Neviem. Vidíš, nie som notorik. Oblúčiky, Myslíš toto? Tuto čo je? No, úplne nové. A to by som vyšiel hľadom. A to hej, to nevodí. On by vyšiel aj uši. To nie je problém, to už práve, že už na 3 metroch celého bezstredia. No ja to nevydržím tak dlho robiť. To je krásne. To je geniálne. To vyzerá jak niekde na Antarktíde, My ne? sme úplne v oblakoch, my sme jak v nebi, že? Sem dojdeme raz, nie? Tak to nejako to bude v nebičku, ne? Ty kokša, fakt. Chce ísť do neba. Asi tak. Sakra, to je geniálne. To je rád. To je super. Ježiš, a teraz ten klínaň je úplne geniálne. Geniálne tento. Jak to tak trčí spoza tých oblakov, no. To nikto by tak nedokázal. Nevypravej na mňa. No jaký? To máš. Aha, ponožka. Samozrejme, Ondrej Papánek prichádza, práve dostáva pokutu 1000 korún. To píšu na tej tabuli. Áno, Ježišmária, však to ešte není. To my sme porušili? áno, 1000 korún pokuta. My sme není mŕtvoli, ja už som kedy chcela ísť, ty sa tu furt vyvaluješ. Ja sa opalujem, však sám dej. Ja sa opálim cestou už. A tu by sme mohli dospať do retí tú noc. Inak keby bolo teplá noc v lete, vieš, ak sa tu spíje z hovada. Tak tomu ver. Kamziky. Áno, Bohom, idem Ostávajte s nami. Ondro nám to môže povedať úplne presne, jak to spievajú tam. Vieš, to už je staré. Čo budeme tu nacitovať niekoho, koho nemáme radi, vieš? Môžeme Toto sú krásne, toto sú krásne miesta. Toto sú idylické miesta, ktoré nemusia pripomínať našich presne, stúpených vieš, politikov. Zase ja? No, tak bolo v pohode, akože mám celý spacák a tričko prepotené. Z čoho vyplýva, že bolo asi dosť teplo v nosi. Ale čo je pozitívne to, že tu máme raňajky. Jadlo ďalej. Ondro, ty ako? Tam ideš asi koľko, asi tam je. Si na rade. Ja super sa cítim v pohode. Máme šlapať ešte ďalej toľko isto. Jak taký ten práve statočný, ne? Ale Európte sa ak malé deti. Pohodička. Funguje všetko, funguje. Pohodička, ani mokrý nejsem. Ondro? Čo? Ako? Ako? No sereš? tiež budem srať časom. Ja som teda veľmi milo prekvapený akciou, lebo teda to počasie som si myslel, že bude oveľa horšie. Ale inak ako však dobre, kua. Dobre, no, takže je to tak asi zhruba všetko, hej? No, tak čo už to povedať, vieš, to sú zážitky, to proste, čo o tom môžeš hovoriť?
To treba zažiť. Spokojný si. No, tak tomu ver. Čo hovoríš na Kamziko? No ešte som nevidel Kamziko predtým. Čo hovoríš na Kamennú chatu? Na Kamennú chatu, dosť sa mi to ľúbilo, prekvapilo ma to, tamto ubytovanie, vieš, za letiska nad sebou. A na Babenky? Tie sa mu Tých moc nebolo. A páčila sa ti nejaká z nich? Ešte dneska jedna na Ďumbieri sa mi docela ľúbila. Áno? Mala takú dobrú ričku. A opiače hlavči, ne? Po tej pomočke. Saju. Tak čo? No predveď. Už máš aj? No tak čo ďalej? To nič nebude z toho, čo? No. Počkaj, táto je jednoduchšia. Jak sa to volá, to Jojo? Get back. A to je To musíš šesku k tomu dávaj. Jak šesku? Preskakovať miesto laternové elektrické kakle. A keď ti preskočíme, tak sa veru zatočíme sami veru, staráme sa na neveru. Nevera to neznie milo, asi sa nám zvela pilo, nič to za to, bude zo mňa asi táto. Je to 3